čo ťa trápi? Povedz mi to skôr, než jeden z nás druhom stráti. Musíme sa rozlúčiť, ty chceš odbočiť aj zrovno. Nikdy na teba nezabudnem. Prečo to je také ťažké, keď sa cesty rozdelia? Zostane len kopa slz, nejaká pekná spomienka. Prečo sa rozchádzajú tí, ktorí sa mali tak radi? Prečo sa rozdelia? Celý takú stavu, ktoré má rozhodné, na čo spôsobovať bolesť, keď je úplne zbytočná. Na čo je dobrý koniec, keď sa láske nič nevyrovná? Čo niekto začal ľúbiť, ak je to len veľký podvod? Povedz mi, prečo opak vzťahu môže byť len rozchod? Neplačeš, konečne usuším ti mekú tvár, si zabudí na to, čo myslím. Možno celý na posledný, čo si niečo také zažil. Netraf sa už, preto prídu ešte krajšie chvíle, viem, že tá... Začína od znova. Povedz mi, prečo pláčeš? Poď, Sázej! Sázej! Musíme sa rozlúčiť, ty chceš odbočiť aj zrovno. Nikdy na teba nezabudnem. Mali sme rovnaké plány, mali sme rovnaké sny, vytvárali sme ich toho, ale rýchlo stratili. Stále kopeš jamy, zakopal všetky spomienky. Nemyslel som, že ti budem iba jednu do zbierky. Povedz mi, čo mi iná nedá. Pýtam sa, prečo pláčeš, že vraj sa veci zmení.